Ľudia, moje meno je Indra, na dnešnom videu si ukážeme moje paleo art záložky. Takže by sme mohli aj začať. Keď budem taký trochu vlastne, že kašľať alebo že takže proste, že mám hrdlo ma škrábe poslednú dobu. Ako prvé tu máme prvú záložku má najobľúbenejšie, že osudný deň. Takže ako môžete vidieť, je tu kráľ dinosaurov Tyrannosaurus Rex. Tam je mladé, tu je kúsok Triceratopsa, tu je nejaký sráz, alebo účes. Ja mám palec, tak tu vidíte Ankylosaura, tu je nejaká druh krokodíla, tu to Alamosauri, Pterosauri, Pachycephalosauri, Triceratopsov, Dakotaraptora, jak sa volá, a Parasaurolophus, a potom na záver planetku, ktorá by bola dinosaura. A zároveň veľmi dobré, už sú týchto komentárov. A potom tu mám ešte taký príbeh, ako kam mi vtovať. Môžete si zastaviť a dúfam, že to budeme prečítať aspoň. No, ešte tu je môj podpis. No veď, ja vám to takto na pár sekúnd ukážem, alebo si zastavte video. Dobre, si zastavíte, dúfam, video. Takto sem. Ďalšie tu máme mošten z karbónu. Za mňa tiež mám podarené. Je to o jak by sa dala povedať, bramlokovi alebo blokovi, ktorý žil v karbóne a volá sa Crassigerus, podľa mňa sa veľmi podaril. Proste tu loví, nie mladeta, alebo že pár by sa dal povedať, že tu nakoniec je samica a pláva samica. Vážka Arthropleura. Takže aj tu je text, takže nemám toto. Dobre. Ako ďalšieho tu máme moju veľmi obľúbenú. Je to Triasemokrady. A za mňa to je veľmi podarené, lebo veľmi som sa snažil, aby vyzeral ten Smilo. Počkaj, jak sa volá. No, Smilosuchus, to je ten krokodil. Aby ten Smilosuchus vyzeral veľmi perfektne. Alebo Smilosuchus nie. A potom tu som dal korytnačky, dve ryby, nejakú kostru, kmeň. A toto je ryba, a toto je korytnačka. Nejaké riasy a tak potom. Mláďa, hriasa, toto je taký rybníka. Toto je milicicavec taký. Kto by si všimol, to je terénka, rodinka. Takže zase nechám pre vás na chvíľu. A keď som ešte robil to tak pozrite sa, keď vám ukážem napríklad figurku aligátora. Tak má alebo jak má chvost, také podobné som chcel čo svedaj. Nejaké telo. Takto tieto, tak som chcel urobiť také podobné. Ten chvost taký, že vláte tučný, ale to by som musel spraviť. No ja som urobil akože krokodila Nilska, tak ja som hlavu vymenil. Ale takže môžeme ísť zase ďalej. A potom tu máme škadáre. Praveké je jazero Texasu. Za mňa veľmi podarené, je to proste ako vidíte Deinosuchus, ktorý ťahá do hĺbky jazera mladého Parasaurolopha. A tu na neho len tak kúkajú nejaké malé dva dinosaury. A tu je potom ďalší. Za mňa taktiež podarené. No. A toto som zabudol. Dobre, toto má nechá na chvíľu. A tu máme súmračný lov. Za mňa taktiež veľmi moja obľúbená. Súmračný lov, to je táto záložka. Je podľa mňa veľmi dobrý, pretože má
toto, tento prakrokodil je Protosuchus, áno, tak sa volá. A títo dva to sú mlaja a samica Listerosaura. A takže toto som chcel robiť, že proste hmla, slnko zapadá, tak nijak. A ešte mám tuto. Ja mám takto. A potom tu máme úplne prvú záležku, ktorú som robil z týchto všetkých a potom ešte ďalších. Máme tu Diabol mora. Je to druh pravekého morského plasa Kronosaurus, nejaký žraloka som tam dal, pterosaura a nejaký morský plas z rodu Plesiosaurus. Je tam taktiež dobrá, veľmi dobrá. A ešte dáme takto. A už ideme k tým menej zaujímavé, tak počkejte, ja si to poukladám, takže dáme nejaké tie viac zaujímavé. A dobre, tak dáme nejako... Môžeme začať niečím vtipným, čo pala. Toto palavrátenie to je iba, že mixa vracia, takže to je proste nejaký 18 metrový žralok ako Megalodon. A zase mi to. A je tam proste nejaký pán, ktorý si už až slniečku na mori. To bolo robené tak narýchlo a nemá tam nič takto, takže... Ježiš, máme to naostri. Ale dobre. No tu máme záložku Kemkem. A sa tam taktiež veľmi dobrá. Tu si môžete tam vzadu v pozadí, a to približím, tam je jak sa volá, Carcharodontosaurus a jeho mláďa. Tu je potom krokodil, a tu je potom Sarcosuchus a Sadouranosaurus, nejaké ryby. A toto, to má obdobie skalné zverasa. Máme praveké rybári, poviem však taktiež dobré. Veľmi dobré, lebo mne sa takéto mini piť páčia. Napíšte do komentárov, prosím vás. Chcem vidieť vaše názory. Dávam taktiež veľa ešte mini príbeh k tomu. Teraz ideme vlastne k tým menej zájmom, ktoré som už robil len tak, že keď som sa nudil. Takže máme tu more smrti. Takže tu máme pravtákov, jak si môžete všimnúť, tak tu mám palec. To sú aj Ichyonisti Pterosaurus. A ešte jedna pravtáka Hesperornis. Hesperornis tu je Wolfir, to sa taktiež veľmi páči. A tu máme Kronosaura. Tá, taktiež dobré. Príbeh ešte mají. Takže tak, a potom tu už vám to ukážem, tu mám také 3 záložky, ktoré som robil len tak, že už som sa nudil, takže tu máme Trias a pobrežie. Môžete sa že ktorá z týchto troch je podľa vás najlepšie. Napíšte mi do komentárov. Dobre, takže tu máme dokopy 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 záložek. Dáme prvé, viete si pesť robiť 13 záložok, ja neviem.
A dnešné video by to bolo asi všetko, dajte odber a like na toto video a napíšte nejaké dobré komentáře. Ktorá zo všetkých sa vám páčila, máme ich tu 13, takže každá má svoje meno 1, 2, 3, 4, 5. Čiže prvá, druhá, tretia, štvrtá, 5, 6, 7, 11, 12, 13. Takže tak, ja dúfam, že sa vám video páčilo a my sa vidíme u ďalšieho videa. A ešte by som chcel tak povedať, že vlastne vyjde video, kde vlastne mi že vraj už mi dlhú dobu mi došiel taký balíček, kde mám niečo tam je prekvapené, takže urobím taký unboxing. Ešte dneska sa mi zdá, tak nie unboxing ako na moje staršie video, ne, 3 týždňové, ale bude tam proste, že otváranie tajného trezoru. Takže tak, s vami bol Indra, ktorá ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo a my sa vidíme v ďalšom. Čaute, čau.